Už tam pri nás, aby ťa nezvážili. Alebo teda plocha je tam takto pripravená, vymedzená rozmerom, drevenými dielcami. A to dobre zapadne? Asi je. Nechýš mi to vstávať? Nerobíš to ten štúpel na tej nádrž, Miro? Nie. Tak dobre, pekla. Piesne Šrovnej Matice, nic to na veky, tak nebude potrebať do psychiáte, to je zosmičke. Strojník do tej mašiny, ale ešte teraz prvým tokom. Yeah.